Yeah. Tmavá miestnosť, starý barák, v ruke ciga, v druhej panák, pocit ticha ničí ten hlas, čo v tej mysli píše text zas. Píše ten song, čo není happy. Píše ten song, čo delí svety, píše o tom, že není šťastný a že by rád bol ako každý. Starý stôl a na ňom papier a v ňom rozpité slova, oči v daždi. Sníva o tom, že raz bude dobre, sníva o tom, že to temno raz pominie. Hudba non-stop v hlave, návyk predučená na jeho zánik. Je to záveď, možno denník človeka, čo si te zápomník. Už len málo chýba k tomu, aby navždy stratil vôľu. Už len kúsok tomu chýba, v hlave predstava, v ktorej nedýcha. Písať ho ničí psychicky týrano, on to musí dať von všetko, čo ho dusí, čo má na duši, inak ho to všetko pomaly pohltí. Je to pocit totálnej bezmoci, 50/50, ako skok do tmy. Non v sobie nervózny, málo kto to vidí. Sám sebe stratený, zastav a pozri mu do očí. V očach skrýva to peklo, tú bolesť a strach, čo pohlcuje to svetlo. Je tam ukrytá temnota, čo ovláda každý krok, ovláda jeho skutky, činy a následný pocit viny. Démon, čo píše zaňho texty za trest, psychické následky. Cíti sa tak sám, rozpráva sa s temnotou, v očiach slzy, duša naplnená prázdnotou. Sám v tom dome, navždy zavrený, sám v sebe navždy stratený. V očiach skrýva to peklo, tu bolesť a strach, čo pohlcuje to svetlo. Je tam ukrytá temnota, čo ovláda každý krok, ovláda jeho skut, činy a následný pocit viny. Démon, čo píše zaňho texty za trest, psychické následky. Cíti sa tak sám, rozpráva sa s temnotou, v očiach slzy, duša naplnená prázdnotou. Sám v tom dome navždy zavrený, sám v sebe navždy stratený. Veď je to vlastne jedno úplne všetko. Už dávno je zmierený, že mu to nikto neverí. Nikto tu není, čo by mu pomohol. Nikto tu není, každý ho odvrhol. Skúsil byť agónny, prázdny úsmev a pocit radosti vymyslený, aby pred nimi vyzeral aspoň na chvíľu normálny. Chcel zapadnúť medzi nich, no jeho pohľad na svet je nepochopený, preto sa rozhodol navždy od nich odísť. Zatvoril dvere za sebou a nechal sa ovládnuť temnotou. Nechal sa unášať hlasmi, čo mu strpčovali každý deň. Teraz nevie ani sám, či je vôbec nažive. Cíti sa byť zbytočný, chce im to všetko vrátiť. Už tak často von nevychádza, radšej je v izbe zavrený. Každé slovo, čo povie, niekoho urazí. Vie, že jeho texty spôsobujú iným úrazy, no nezastaví. To už nikto, je to zrod novej nákazy. V očiach skrýva to peklo, tu bolesť a strach, čo pohlcuje to svetlo. Je tam ukrytá temnota, čo ovláda každý krok, ovláda jeho skut, činy a následný pocit viny. Démon, čo píše zaňho texty za trest, psychické následky. Cíti sa tak sám, rozpráva sa s temnotou, v očiach slzy, duša naplnená prázdnotou. Sám v tom dome navždy zavrený, sám v sebe navždy stratený. V očiach skrýva to peklo, tu bolesť a strach, čo pohlcuje to svetlo. Je tam ukrytá temnota, čo ovláda každý krok, ovláda jeho skutky, činy a následný pocit viny. Démon, čo píše zaňho texty za trest, psychické následky. Cíti sa tak sám, rozpráva sa s temnotou, v očiach slzy, duša naplnená prázdnotou. Sám v tom dome navždy zavrený.